Bagre sú tu, štadión sa búra, to znamená to, o čom sa hovorilo, že nikdy nebude, sa stalo realitou. Posledné zábery štadióna Tatra Prešov, tak ako sme ho poznali celé 10 ročí. Tu budeme mať nový štadión. Tak Prešovský samosprávny kraj má byť určite katalizátorom rozvoja jednotlivých miest. Do mesiaca by mala byť hotová projektová dokumentácia pre práce by sa mali skončiť do 3 mesiacov, ale tieto... Infraštruktúra je vybudovaná tak, aby prešlo projektová dokumentácia a samotná realizácia všetkými schvaľovacími procesmi. A čo sa týka týchto technických vecí, sami ste počuli, že vlastne je to ešte otázka nejakých rokovaní.